Pán Zabo, dáme dneska rýchlo obľadku domu? Ja som za. Dobre, tak poďme na to. Takže predstavujem vám dom v Čakejovciach, 160 m štvorcových. Tu je kuchyňa. Tu je šatník, ale môže byť ďalšia izba. Samostatná toaleta, kúpeľňa. Jedna izba. Druhá izba. Ozaj veľkorysé. Tretia izba. Ideme do podkrovia. To podkrovie si viete rozdeliť podľa potreby, či chcete viacej izieb. Momentálne tu je fitko. Toto je ozaj veľká izba, obývačka, možno spálňa a samostatná kúpeľka. No, jaký máme čas? 1.16, výborné za mňa. Není zač.